Takže čaute a vítajte pri dnešnom strašne rýchlom random vlogu, v ktorom by som sa vás chcela spýtať, čo by ste chceli, aby som dneska vydala za hru. Buď to bude Minecraft Hexit, alebo Walking Dead, alebo jedna hra z Minecraftu, ktorú si ja vyberiem. Takú zaujímavú, v ktorej bude sranda, dúfam a tak. Vidíte, už sa to načítava. Takže uvidíme. Ja vám nič nebudem hovoriť, ako to je hra, proste vy sa len prekvapíte. Takže Hexit, The Walking Dead, alebo hra z Minecraftu, ktorú vám vyberiem ja. A bude trochu zaujímavejšia. OK. Tak, som zvedavá veľmi, aká bude táto hra. The fuck? OK, ideme create a new world. Takže zatiaľ sa máte krásne a máte čas do druhej. A čo bude najviac, to vyberiem. Zatiaľ sa majte, čau, krásne.